V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj tomuto domu a všetkým, ktorí v ňom bývajú. Vitaj, drahý brat, drahá sestra, v duchovnom útočisku nášho kanála Dom pokoja. Dnes pristupujeme k jednej z najdôležitejších úloh, akú môže kresťan urobiť pre svoju rodinu. Tak ako každý večer starostlivo zamykáš fyzické dvere svojho bytu alebo domu, aby si ochránil svojich blízkych pred zlodejmi a votrelcami, tak musíš s rovnakou, ba ešte väčšou vážnosťou zamknúť aj duchovné dvere. Žijeme v dobe, kedy sa zlo snaží votrieť do našich domovov cez každú škáru, cez médiá, cez závisť ľudí, cez naše vlastné hriechy a slabosti. Mnohé rodiny sa rozpadajú, v domoch vládne chlad a krik, deti sa strácajú vo svete. Ale ty sa nemusíš báť. Ježiš nám dal moc šliapať po hadoch a škorpiónoch a po všetkej sile nepriateľa. Dal nám kľúče od kráľovstva. Dnes tieto kľúče použijeme. Dnes, v tejto mocnej modlitbe, vyhlásime tvoj dom za výsostné územie najvyššieho Boha. Pozývam ťa, aby si sa teraz postavil v duchu, alebo aj fyzicky, doprostred svojho obydlia. Priprav sa na boj, ale nie so strachom, lež s istotou víťazstva, ktoré už Kristus vydobil na kríži. Začnime túto liturgiu ochrany a pečate. Všemohúci Bože, stvoriteľ neba i zeme, Ty si pánom zástupov a kráľom kráľov. Prichádzam pred Tvoju svätú tvár v mene Tvojho Syna Ježiša Krista. S hlbokou pokorou, ale aj s autoritou Božieho dieťaťa. Ťa vyznávam ako jediného pána, vlastníka a ochrancu tohto domu. Všetko, čo mám, je tvoj dar. Tieto steny, táto strecha, tento pozemok, každá tehla a každý klinec, všetko patrí tebe. Ja som len správcom tvojho majetku. A ako správca ťa teraz prosím, príď a prevezmi plnú a zvrchovanú vládu nad týmto priestorom. Nech tvoja sláva, šekina, naplní tento dom tak, ako oblak naplnil Šalamúnov chrám, takže kňazi nemohli konať službu pre množstvo Božej slávy. Nech je tvoja prítomnosť tu taká hustá a hmatateľná, že v tomto dome nebude miesto pre žiadnu temnotu, pre žiadny hriech, pre žiadny strach. Pane Ježišu, tvoja drahocenná krv je tou najsilnejšou pečaťou a ochranou vo vesmíre. Pred ňou sa trasie každé kniežatstvo temnoty. V duchu teraz beriem izob viery, namáčam ho do tvojej svätej krvi a s vierou potieram veraje dverí môjho domu. Potieram hlavný vchod, nech cez neho vstúpi len požehnanie. Potieram zadný vchod. Potieram každé okno, každý otvor, každý prieduch, každú internetovú prípojku. Vyhlasujem nad týmito vstupmi. Zlo, nemáš právo vstúpiť, prejdi okolo. Tak ako anjel smrti obišiel domy Izraelitov v Egypte, keď videl krv baránka, tak nech každé nešťastie, každá choroba, každá kliatba, každá nehoda a každý démon obíde môj dom, pretože je označený krvou Božieho baránka. Sme tvoji, Ježišu, kúpení za veľkú cenu. V mene Ježiša Krista teraz beriem autoritu, ktorú mám ako pokrstený veriaci. A v moci Ducha Svätého zväzujem každého silného muža, každého ducha temnoty, ktorý by sa chcel usadiť alebo sa už usadil v mojom obydlí. V mene Ježiša zväzujem ducha hádok, kriku a rozdelenia. V mojom dome nebude vládnuť hnev, nebude tu urážanie,
nebude tu tichá domácnosť plná jedu. V mene Ježiša zväzujem ducha pýchy, rebelie a neposlušnosti detí voči rodičom. V mene Ježiša zväzujem ducha chudoby, dlhov a finančného nedostatku. Zlodej neukradne naše požehnanie. V mene Ježiša zväzujem ducha choroby, slabosti a predčasnej smrti. V mene Ježiša zväzujem ducha strachu, úzkosti, depresie a nočných môr. V mene Ježiša zväzujem ducha nečistoty, smilstva a pornografie. Všetkým vám, nečistí duchovia, prikazujem: zbalte si svoje veci a okamžite odíďte z tohto domu. Choďte k Ježišovmu krížu a už sa nikdy nevracajte. Tento dom je chrámom Ducha Svätého a vy tu nemáte žiadne právo. Svätý Michal Archaniel, knieža nebeského vojska, teba volám na stráž. Postav sa so svojím plamenným mečom pred dvere môjho domu. Buď naším nebeským vrátnikom. Nedovol, aby prach tohto domu prekročil ktokoľvek, kto prichádza so zlým úmyslom, so závisťou v srdci alebo s mágiou v rukách. Ak nám niekto nesie dar, ktorý je prekliaty, alebo slovo, ktoré je falošné, odhal to a zastav to pri dverách. Chráň nás pred zlodejmi, pred násilníkmi, pred podvodníkmi. Chráň nás pred živlami, pred ničivým ohňom, pred vytopením, pred bleskom a výchricou. Rozostav svoje anielské légie okolo nášho pozemku, nech vytvoria ohnivý múr, cez ktorý neprenikne žiadne zlo. Pane, teraz v duchu prechádzam jednotlivými izbami a posväcujem ich Tvojim menom. Príď so mnou, Pane. Vstupujem do obývačky. Pane, nech je to miesto stretnutia, lásky a radosti. Očisti tento priestor od všetkého, čo sme pozerali v televízii alebo na internete a čo nebolo Tvoje. Zmy nánosy svetského ducha, klebiet a prázdnych rečí. Nech tu vládne Tvoj pokoj. Vstupujem do kuchyne a jedálne. Pane, požehnaj jedlo, ktoré tu pripravujeme. Nech nás síti a dáva zdravie. Chráň nás pred otravami a nehodami. Nech je náš stôl miestom vďaky vzdania a spoločenstva, kde sa delíme o chlieb i o srdce. Vstupujem do spálni. Pane, toto je miesto odpočinku a intimity. Vyháňam odtiaľto ducha nespavosti a nepokoja. Nech je manželské lôžko čisté a sveté, chránené pred duchom nevery. Daj nám spánok, ktorý uzdravuje. Nech sa v noci, keď sme bezbranní, Tvoja ochrana zosilní. Vstupujem do detských izieb. Ježišu, Ty miluješ deti a žehnáš im. Polož svoju ruku na ich postielky, na ich písacie stoly, na ich hračky. Chráň ich nevinnosť. Nedovol, aby internet, zlá spoločnosť, okultné hry alebo šikana zničili ich duše. Nech v týchto izbách rastú svätí muži a ženy, ktorí budú slúžiť Tebe. Zostupujem do pivnice a vystupujem na povalu. Aj tieto skryté miesta prežiar svojim svetlom. Nech sa v temnote neskrýva nič zlé. Všetko nech je Tvoje. Otec, prosím ťa teraz o zlomenie všetkých kliatop. Ak niekto, či už zo závisti, z hnevu, z nenávisti alebo z pomsty, vyriekol zlé slovo proti mne, mojej rodine alebo môjmu domu, ja toto slovo teraz anulujem, ruším a lámem v mene Ježiša Krista. Každé želám ti smrť, želám ti chorobu, želám ti krach, nikdy nebudeš šťastný, mením na požehnanie. Odpúšťam týmto ľuďom. Žehnám im. A tým, že im žehnám,
beriem im moc škodiť mi. Ako je napísané, ako vrabec, čo poletuje, a lastovička, čo lieta, tak bezdôvodná kliatba nezasiahne. Som ukrytý v Kristovi. Žiadna mágia, žiadne veštenie, žiadne urieknutie, žiadna vúdu bábika nemá moc nad tými, ktorí sú v Kristovi. Som slobodný a môj dom je slobodný. Prosím ťa, očisti náš dom aj od dedičných záťaží. Ak sa v tomto dome alebo v našom rode v minulosti stal nejaký ťažký hriech, násilie, samovražda, modloslužba, alkoholizmus, potrat a tento hriech volá po odplate alebo vytvára duchovnú ťažobu, ja teraz prosím o tvoje milosrdenstvo. Pokrývam minulosť tohto domu tvojou krvou. Uzdrav korene našej rodiny. Nech sa reťaz zla pretrhne práve tu a teraz. My sa rozhodujeme pre teba. Vyhlasujeme Jozuovo vyznanie. Ja a môj dom budeme slúžiť Pánovi. Sedembolestná Panna Mária, patronka Slovenska, Matka naša. Ty si ochránila svätú rodinu pred Herodesom, keď si s ňou v noci utiekla do Egypta. Ty vieš, čo to znamená chrániť rodinu v smrteľnom nebezpečenstve. Rozprestri svoj modrý hviezdnatý plášť nad našou strechou. Skry nás do svojho nepoškvrneného srdca. Tam je to najbezpečnejšie miesto na svete. Buď kráľovnou a gazdinou tejto domácnosti. Všetko, čo máme, patrí tebe. Použi náš dom ako miesto modlitby. Miesto, kde sa ľudia cítia prijatí, milovaní a kde nachádzajú Boha. Vypros nám milosť, aby sme sa v rodine modlili spolu. Lebo rodina, ktorá sa modlí spolu, zostáva spolu. Svätý Jozef, postrach zlých duchov, tebe zverujem kľúče od nášho domu. Skontroluj každú zámku. Oprav to, čo je pokazené, nielen na dome, ale aj v našich vzťahoch. Ty si sa staral o chlieb pre svätú rodinu, postaraj sa aj o naše živobytie, aby sme netrpeli núdzu. Buď vzorom pre otcov a manželov v tomto dome. Pane, prosím ťa, nech v tejto hyši nikdy neugasne svetlo viery. Aj keby zúrili búrky vo svete, aj keby prišli ekonomické krízy alebo prenasledovania, nech náš dom stojí pevne, pretože nie je postavený na piesku peňazí alebo ľudskej slávy, ale na skale, ktorou si Ty, Kristus. Nech je náš dom malou cirkvou, kde sa číta Božie slovo, kde sa odpúšťa a kde sa miluje. Zahvaľujem sa Ti, Oče, z celého srdca, pretože cítim, ako sa atmosféra v mojom dome už mení. Cítim, ako ťažoba odchádza a prichádza ľahkosť. Cítim, ako sa temnota rozplýva a prichádza Tvoje svetlo. Viem, že si vypočul moju modlitbu. Viem, že Tvoji anjeli sú teraz rozpostavení okolo mojej hyše, ako neviditeľná, ale mocná stráž. Ničoho sa mi netreba báť. Pán je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života, pred kým sa mám strachovať? Razglašujem Psalm 91 nad svojim domom ako pečat na túto modlitbu. Kto býva v úkryte Najvyššieho, odpočíva v tôni Všemohúceho, hovorí Pánovi: moje útočište a moja pevnosť, môj Boh, v ktorého dôverujem. Veď On ťa vyslobodí z osídla lovca a zo zhubného moru. Svojimi peruťami ťa zacloní a pod jeho krídlami nájdeš útočište. Jeho vernosť je štítom a pancierom. Nebudeš sa báť nočnej hrôzy, ani šípu letiaceho vodne, ani moru, čo sa zakráda v tmách, ani nákazy, čo pustoší na poludne.
I keby po tvojom boku padlo 1000 a 10 000 po tvojej pravici, teba to nezasiahne. Len čo otvoríš oči, uvidíš, ako dostávajú odplatu hriešnici. Lebo tvojim útočišťom je Pán, za ochrancu si zvolil Najvyššieho. Nestihne ťa nejaké nešťastie, ak tvojmu stanu sa nepriblíži pohroma, lebo svojim anjelom dá príkaz o tebe, aby ťa strážili na všetkých tvojich cestách. To je tvoj sľub, Pane, a ja ho s vďakou prijímam pre seba a svoju rodinu. Bože, požehnaj aj všetkých našich susedov. Ak nám robia zle, žehnaj im ešte viac, aby sa ich srdcia obrátili. Nech náš dom vyžaruje tvoj pokoj do celého okolia. Nech každý, kto prejde okolo nášho plota, pocíti zvláštny pokoj a povie si, tu býva Boh. Teraz ostanem chvíľu v tichu, v duchu vidím svoju rodinu, manžela, manželku, deti, rodičov, zhromaždených v bezpečí tvojej dlane. Vidím nad naším domom svietiť kríž. Sme v bezpečí. Sme milovaní. Sme chránení. Pane Ježišu, zapečať túto modlitbu v duchovnom svete. Nech je trvalým štítom nad nami, keď spíme i keď bdieme, keď sme doma i keď sme na cestách. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Choď v pokoji, strážca svojho domu. Tvoj dom je teraz Božou pevnosťou. Zlo nemá šancu. Dobrú noc a pokojný, bezpečný spánok tebe i tvojej rodine.